Takže, čus, ja vás vítam pri 4. dieli z hry Train Fever. Všetko fičí, je to. Dobre, takže hádam, že na správnej ceste skôr koľají. To sa dozvieme čoskoro. No, takže rozmýšľal som tak trošku, čo je dosť neobvyklé u mňa. A dostal som nápad, že som spravil cestu z tohto mesta sem. Také nečakané, že? Ja viem, som parádny. No čo už, pustíme sa do hry. Veľmi pekne vám ďakujem za 50 odberateľov. Som rád, že sme to už prekročili po 3 týždňoch aktívneho natáčania. A prepáčte mi, že som asi 4 dní nevydal žiadne video, keďže som bol na sviatky, rusnácké sviatky. Takže ja som si to užil parádne. S bratrancom bola sranda. Všeličo sme vystrájali. No však to by nie, keď nás skoro brata. No, takže mohli by sme začať riešiť na dopravu. Všetko fičí, dobre, takže ja neviem, mohol by som to zrýchliť. Nech zase toto video nebude mať 3000 minút. Mne tam stačí bohatiť tých 20. No a niekto z vás, tuším, že nejaký One, neviem čo, alebo opačne, mi písal, že by chcel mať sériu z Mafie. Ale musíte mi prepáčiť, ja nemám Mafiu jednotku. Musel by som natočiť iba 2, teda chcel, ale no čo už. Ďalej, pre vás som si zakúpil hry ako sú Counter-Strike, Global Offensive a Stronghold 1, ešte Witchera 2, lenže problém s Witcherom je to, v tom, že nejde mi dobre. Neťahá mi dobre, takto. No a vlastne keby som začal ešte nahrávať, tak už by som sa ani nepohol. Vlastne ho nehrám kvôli tomu. No, ale vráťme sa späť k Train Fever. No, ďalej, mal som pre vás prichystané hry do budúcna nejaké tie akčnejšie, ako je Red Orchestra a podobne. Takže som zvedavý, ako sa môj kanál bude vyvíjať. A ponovom vás chcem privítať na mojej... No, áno, mám fanpage. Ale mám aj osobný Facebook, ktorý som si založil čisto iba pre vás, aby som vedel, aké hry máte radi a podobne. Aby som ich do budúcna vedel natáčať. Lebo ak sa nám bude dariť, tak to dotiahneme k novému kompu a s novým kompom vám budem točiť kľudne aj GTA 5 a možno už do budúcna aj tú Mafiu 3. Takže nevidím v tom problém, keďže na CS-ku si viem zarobiť. Možno by sa mi podarilo, teda môjim snom bolo zarobiť aj zarobiť do konca tohto roka aspoň tých 2000 eur. Hociako, alebo si proste nejako požičať, kľudne aj na splátky by som si kúpil komp, ale proste musím sa zbaviť tohto kompu do budúcna. No, nie je to 100%, či to stihnem za tú dobu, ktorú som si určil, ale ak budem hrať CS-ko naplno, tak hádam to spolu zvládneme a dotiahneme to do momentu, keď bude pre mňa radosťou točiť pre vás napríklad hry ako sú Fallout 4, GTA 5 a mnohé ďalšie, ktoré ešte len vyjdu, alebo sú pre vás srdcovkou. Ďalej pomýšľam o sérii typu a s názvom séria klasiky, alebo proste klasika v hrách. Šlo by tam o to, že by som napríklad začal natáčať ten Stronghold jednotku, Max Payne jednotku,
Hej, a proste by som sa vypracoval, ku všetkým hrám dopracoval, Wolfenstein 3D, alebo prípadne už Wolfenstein Return to Castle, tuším, že to bolo, tak sa to asi volalo. A proste to boli aj moje také srdcovky, takže hádam sa vám to bude páčiť a nechajme to na osud. Ďalej, šporím si na lepší mikrofón, keďže tento mi už nestačí, lebo no, teda, nechcem konkrétne mikrofón, chcem záznamník, lebo by bol kvalitnejší ako mikrofón ku zrkadlovke, takže vedel by som ho používať ako mikrofón ku zrkadlovke a aj ako osobný mikrofón k natáčaniu, čo sa týka týchto videí, napríklad Strain Fever a z mnohých ďalších. Ďalej, nezabudnite sa prehodiť na moju web stránku, ktorá je pod názvom nooneKnows.pegwright, teda www.nooneKnows.pegwright.com alebo sk a nezabudnite tam hlasovať, po prípade čoskoro získam sponzora, či vybavím si sponzora. Rozmýšľal som o takých základných sponzoroch, čo by ma vedeli sponzorovať už od začiatku, teraz kým som ešte malý youtuber kvázi, môžem si ešte hovoriť youtuber, lebo ešte som nič nedosiahol. A medzi prvými ma napadol Key4U.cz, takže mobil. Skúsim ich osloviť a zistiť, či mi povolia spoluprácu, lebo ak áno, vedel by som sa rozvíjať, peniaze by som mal a mal by som kopu peniazy na nové hry a zdarma vlastne svojím spôsobom zdarma. Dobre, a to nastavenie by som si mohol dať na stredu späť. Dobre, je to lepšie. Aspoň podľa mňa, neviem ako to natočí. Ono som sa s tým trochu hral, trochu som to šprtal. No. A teraz by sme sa už vážne mali pustiť do hry. Okej, no. Takže doprava bude v pohode, preprava zase bude v pohode. Najvyšší čas začať stavať nejaké tie podanice, ak sa dajú stavať z jednej strany na druhú. Dať jazdiť nejaký ten vlak. Dobre, ďalej by som tu chcel spraviť nejakú tú cestu na druhú stranu, kde by som dal, veď vy viete čo už, depo a tie veci. Ďalej, prišiel som na spôsob, ako dostať depo a blbosti tam, kde ich chcem mať, takže ja som s tým spokojný. Celkovo táto hra sa mi tak zapáčila, že začal hrať dokonca aj môj mladší brat. Taká dobrá hra to je podľa neho. Že by pre ňu asi aj podnosť stojí. Dobre, preháňaj. Dobre, takže máme tu. A keďže tu bude železnica, je dôležité tam mať nejakú poriadnu zastávku. Napríklad takúto. Cvakto. No, bude tam depo. Depo nám bude treba vystavať. Joj, na to ešte roboty máme. Haba dej. To musíme stihnúť. Práve, že a to je zlé. Že to do istého času máme stihnúť. Teda, aspoň by som to rád stihol do istého času. A zatiaľ
Prepáčte mi, že skáčem od veci od jednej do druhej. Ale ja som ja to mám v hlave popotené tak trošku. Veď aj preto natáčam na YouTube. Lebo kopu ľudí ma už od toho odhováralo a odhovára. V poslednej dobe až tak nie, ale čo nevidieť niekedy, chápete? Čo tým chcem asi povedať. A nie, tak vám to takto dokážem vysvetliť. Niekedy, páčte. Niekedy. No, takže. Ideme sa na to pozrieť. Či to pôjde spojiť? Musí to ísť spojiť. Dobre. Ide to spojiť. Už nám iba naviesť nejaký ten... No, vlak. Neviem, či to náže môže volať. Áno, vlak. Taký. No. Ty, ja som magor. To akože ani sa vy čo viete, že čo za debila toto hrálo, tak to je Fortnite. Fortnite je taký malý. Pozrieme sa bližšie k tomu. Dobre, už by to malo ísť. Cvak. No, ide. Takže v prvom rade si tam, alebo v druhom, to je jedno, kto sedí v druhom rade. OK. Ideme si vytvoriť linku, hádam ste to ešte nezabudli za tú dobu, čo som tu tie hlúposti porobil. Odkedy som nenatáčal, chápete? 1, 2. A čo skoro dobre spravené. Ďalej spravíme tam jednu krátku linku. Takže si dáme nejakú tú zastávočku ešte malú. Nech sa majú kde zastaviť. Jedna zastávka. Dobre. Ja si myslím, že na moste by zastávka mala byť. Ale nedá sa, takže nebude. OK. Dobre, takže musíme si zakúpiť nejaký voz, čo by nám vozil ľudí, ale najprv si kúpime vlak. Nejaký poriadny vláčisko by nám trebalo, ktoré by nám behal hore dole. Teraz ktorú sme mu určili, takže len sa mi otvor. Sezam, otvor sa. Čo? Nejde mi to otvoriť? Bude asi týmto. Alebo prečo to nejde otvoriť? No, tak netuším ani ja sám. Skúsim tu nahodiť ešte jednu depo. Možno to bude tým, že začne blúbne v tejto hre, ale tak nestala sa mi často, že by mi hra blúbla. Trošku to predať. A však čo ide predať, to ide aj kúpiť, nie? No, dobre, to je iba trochu menšia vada. Takže kúpime si rušeň a rovno koľko to budeme mať miesta? A pre 18. Pridaním linku, postupne to budeme stiahovať späť, kupovať lepšie, vylepšovať a tak. A podobné blbosti. Ups, blbosti, sorry. A však tu nám môžeme rovno naviesť takú cestu do iného mesta.
Aspoň to som ešte neposunul. Dobre. Takže ďalšiu etapu by sme mali asi za sebou. A milovníci dopravy, ozývajte sa. Mňa to len poteší a do komentárov mi skúste napísať, či by ste chceli pokračovania z tejto série, lebo rád by som to vydialo aspoň do 10. dielu, prípadne do roku 1900, aby som vám mohol ukázať zase nejaké nové veci, ktoré sa tu dajú nájsť alebo získať a podobne. Ďalej ešte sa pozriem na vozidlá. No, a toto mi tam žerie. Ďalej pozriem na jazyk right. Oh yeah! Dáte sa mi odamko. Dobre, takže všetky vozy postupne stiahneme a vymeníme za nové. To znamená, že otvoríme si linku a tam, kde máme nejaký ten voz, tak si ho pošleme do leba a predáme ho. Predať. Kúpiť voz. Hoď mohol som počkať aspoň do toho času, keď tieto vozy už pôjdu dosť. To si nebudú dobre, ale tak to nevadí. Veď svet sa mi nezrúči. Prďadníku všem. Ale tak staré som predal. Takže nebolo to až také, že nevýhodné. Dobre, a to už je rýchlejšia mašina. Aspoň myslím, neviem, pozriem si štatistiky, alebo také. Vidíte, mesto sa nám zase rozširuje. Za chvíľu ukážem. Takže toto malo do roku 1900, toto je do 1900. No, 18 km za hodinu, 5 cestujúcich, 25 km, 6 cestujúcich, hmotnosť 1 tona, hmotnosť 1 tona, sila 4 kg, no, nemiežme 2 kg a kilo, počkaj, nie. A to je náklad na údržbu 13 000, 6 000, to už je iné. Životnosť 30 rokov. Takže má to aj výhody, aj nevýhody, ale nás to nemusí trápiť. Nás môže zaujímať asi tak, že nechťák. Iba to, že sa mesto rozširuje a za chvíľu sa to tu na niekde spojí. Takže ja už si tu na tú radosť spravím a spojím si tam cestu. Alebo nie, možno sa ešte bude rozširovať. Dobre, takže ja sa s vami učím a vidíme sa u 5. dielu z hry Train Fever, milovníci dopravy. A zatiaľ sa majte a oddychujte, kým sa to ešte dá, lebo ešte máte 2 dni prázdnin. Berte to do úvahy a nezabudnite sa použiť.